Koľko rokov trvalo 13. storočie? 9900. Ako sa volá hviezda, ktorá je najbližšie k Zemi? Slnko. Toto je sú otázky pre babíša, keď kandidoval. Ako spoznáme samičku slimáka od samca? Nie, oni si to vedia aj myslím sami robiť, že si to tam vo vnútri. Si to akože change, ak potrebujú, neviem, myslím si to. Môžem byť prezidentka Českej republiky? Po týchto odpovediach? Vymenuj vybrané slova po čo? Nie sú. Ak jedna sviečka horí hodinu, koľko hodín budú horieť tri sviečky? Hodinu. Povedzte dve slova, kde je prehlasované A. Meso. A. Meso. Ja sa to moc nepoužíva. A ja som z Bratislavy, my nemáme prehlasované. A nie.